Dobrý deň, moje meno je Svetozar Sadloň a som zo spoločnosti Finance Partner Reality. Nachádzame sa v obci Buková, kde by som vám rád predstavil jeden krásny domček na predaj. Nech sa páči, môžeme sa ísť pozrieť. Rodinný dom sa nachádza na pozemku o ploche 600 m štvorcových. Na pozemku sa nachádza bazén s protiprúdom o rozmeroch 6x3 m, altánok s murovaným grilom a záhradný domček na náradie. Rodinný dom pozostáva zo vstupnej chodby, v ktorej sa nachádzajú dva roldory a WC so sprchovým kútom. V dome sa nachádzajú dve detské izby, spálňa, obývacia izba prepojená s kuchyňou. V dome je ešte jedna kúpeľňa s vaňou a WC a garáž. Ak sa vám táto naša nehnuteľnosť páčila, kľudne ma môžete kontaktovať telefonicky alebo e-mailom. Svetozar Sadloň, Finance Partner Reality.